Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Hľa, ja tvorím nové nebo a novú zem. Na predošlé sa nebude spomínať, ani na myseľ neprídu. Tešiť sa budú a večne jasať nad tými, ktoré ja stvorím. Lebo ja urobím z Jeruzalema mesto plesania a z jeho obyvateľov ľud radosti. A budem plesať nad Jeruzalemom, tešiť sa budem zo svojho ľudu. Už tam nebude počuť plač ani bolestné volanie. Nebude tam dieťa, čo žije len niekoľko dní, ani starec, ktorý nedoplní svoj vek, lebo najmladší zomrie ako 100-ročný, a kto sa nedožije 100 rokov, bude prekliatý. Budú stavať domy a bývať v nich, budú sadiť vinice a jesť ich ovocie. Nové nebo a novú zem, nové nebo a novú zem, nové nebo a novú zem, hľa tvorím, hľa tvorím. Z Jeruzalema urobím mesto plesania. Už nebude počuť plač, bolestné volania. Nebude tam dieťa, čo žije len niekoľko dní. A každý starec svoj vek doplní. Nové nebo a novú zem, nové nebo a novú zem, nové nebo a novú zem, hľa tvorím, hľa tvorím.